Ahojte, vitajte pri novej epizóde podcastu Z ulic do uší. Pri mikrofóne je tu dnes Kaja a Veja. Kaja, chcem sa ťa opýtať, chcela by si mať deti? Úprimne povedané, skôr nie. Je na to veľa dôvodov, ale hlavným dôvodom je určite to, že naša budúcnosť, ale už aj naša prítomnosť je značne ovplyvnená klimatickou krízou, ako sme si všetci všimli. A nechcem do sveta, ktorý pôsobí občas dosť post-apokalypticky, priniesť nový život. Takže myslím si, že nie som v tomto sama, ale máme o tom takto rozprávať, keď ani nemáme deti. Práve preto sme si dnes do podcastu zavolali niekoho, kto by nám o tom vedel povedať viac. A najlepšie sa o materstve a rodičovstve rozpráva práve s rodičmi a vlastne chceme zistiť, ako to oni na vlastnej koži zažívajú. A tak sme si zavolali našu hostku Martinu zo Znepokojených matiek. Môžeš sa nám predstaviť? Tak ahojte, ďakujem za privítanie a milý úvod a teda žartovne musím dodať, že ani ja už nechcem mať deti, nakoľko teda som mama 3 dcér a takto to aj zostane. Som teda z kolektívu Znepokojené matky, sme veľmi živí a taký meniaci sa kolektív. V podstate sme vznikli tak, že okolo roku 2019, keď prišli tie študentské štrajky za klímu, tak zopár kamarátok si povedalo, že by bolo fajn mať aj nejaký rodičovský aktivistický kolektív. A takto Znepokojené matky vznikli. Ja som sa predala zhruba v roku 2020-2021. Sme teda klimatické hnutie, sme zároveň členmi rodičovského hnutia Parents for Future a klimatickej koalície. Naším fokusom je nejakým spôsobom reagovať na aktuálne potreby v spoločnosti, zviditeľňovanie zanedbávaných tém, vrátane teda klimatickej krízy, robíme petície, protesty, blokády, budujeme komunitu a teda je tam aj taká časť toho tlaku na politikov, kde skupina zo znepokojených matiek sa aktívne stretáva s politikmi, od ktorých požaduje zmeny práve ako aj v tejto téme. Vy, Znepokojené matky, ste vždy naša extrémna inšpirácia, to musím povedať, že vaša akcia a taká tá zapálenosť pre vec je pre nás extrémne inšpirujúca, preto sme vždy radi, keď vás máme v podcaste. Ale ako už je jasné, našou témou je materstvo alebo rodičovstvo a ako klimatická kríza či už mení pohľady mladých ľudí na túto tému, alebo ako sa vlastne rodičia vyrovnávajú s klimatickou krízou. Takže vieš mi povedať, kedy si začala ty vnímať a zaoberať sa témou klimatickej krízy? Už pred materstvom alebo až neskôr? Určite už pred materstvom, akurát vtedy to nebolo úplne definované v tých pojmoch klimatická kríza. Nakoľko som sa už v pomerne mladom veku vlastne venovala občianskému aktivizmu, tak v podstate na tom sa asi zhodneme všetci, že ten aktivizmus je vždycky intersekcionálny. To znamená, že tie témy sa prelínajú navzájom a sú ako keby veľmi dôležité a na seba naväzujú a tie problémy sú spojené. Čiže či sa bavíme o ľudských právach, alebo či sa bavíme o ochrane prírody, alebo občianskych právach, o sociálnych rozdieloch medzi ľuďmi, o tom, či má každý človek právo na život, alebo iba niektorý a tak ďalej, tak je to vlastne veľmi prepojené. A v podstate, čo sa týka takých tých ako environmentálnych tém, ja som teda z tej generácie 90-tok, kedy začal vznikať v Bratislave Greenpeace, kedy bola silná ochranárska komunita, čiže tie naše fokusy boli skôr pre mňa spojené s právami zvierat veľmi silno, nakoľko som sa pohybovala vlastne v skupinách rôznych alternatívnych hnutí 90-tok, spojených teda aj s punkovou subkultúrou a tak ďalej. Čiže tam to bolo veľmi prepojené, ale povedzme, že taká prvá klimatická akcia by sa dalo teraz akože s odstupom času nazvať, bol práve protest proti šelke, kde teda bola známa kauza Ogoni 9, kde teda vďaka firme Shell v podstate režim nigerijský obesil 9 ľudí vo vykonštruovanom procese, pretože im bránili ako keby tých aktivitách rozširovania toho fosílneho biznisu. Čiže určite tá téma tam bola veľmi silná, ale skôr aj v tom fokuse niečo ochraňovať, upozorňovať na tú devastáciu životného prostredia. A už vtedy sa rozprávalo o globálnom oteplovaní, o skleníkových plynov. Veľká téma boli freóny, z ktorou sa vlastne potom ďalej dokázalo pracovať a tie freóny boli zakázané. A vyvíjali sa tu rôzne demonštrácie a občiansky tlak, ale samotný pojem, ako keby klimatická kríza, aspoň ja si teda nepamätám, že by sme používali. V
V tom čase určite ešte nie, pretože v tom čase to povedomie alebo tie efekty vlastne ešte neboli také silné, ale je extrémne zaujímavé vidieť, ako sa to hnutie takto vyvíjalo, že už aj keď sme o tom vedeli veľmi dávno, tak až neskôr sa to začalo alarmovať do takejto miery, že už to voláme kríza. Ale tento pohľad častokrát nie je počuť a je to dosť škoda podľa mňa. To asi áno a naozaj je to bohužiaľ o mnoho rýchlejšie, ako sme si mysleli. A teda už aj tí ľudia, ktorí boli možno zo začiatku skeptickí, tak to začínajú pociťovať na vlastnej koži. Ale zohrala aj táto klimatická kríza nejakú tvoju úlohu v tom rozhodovaní sa, že či mať deti alebo nie? Alebo bolo to také, že nezohralo to až takú veľkú úlohu pri tom? Ako som spomenula na začiatku, že teda sme riešili ako keby takú spletitosť všetkých tých tém dokopy, ktoré nás hnevali a hnevala nás tá politika. V tých 90-kách vlastne bola taká objavská eufória tých našich rodičov, že prišla tá revolúcia a padol ten režim a teraz bude všetko pekné. A my sme zrazu začali vnímať veci, ktoré vôbec pekné neboli. Začal tu veľmi vlastne nastupovať ten nacionalizmus a ten klerofašizmus, ktorý sa nám proste z duše bejdil a veľmi sa ťažko tomu ako keby stávalo beztrestne. Nastúpil tu mečiarizmus, čiže začali sme pociťovať aj my nejakú neslobodu a tvrdili nám teda, že sme strašne slobodní, lebo už tu nie je ten režim, čo tu predtým bol. Čiže a do toho teda boli samozrejme všetky tieto veci ako pokus o boj za práva zvierat, potom tie negatívne vplyvy globalizácie, ten kapitalizmus, boj proti systému a tak ďalej. A toto všetko malo vplyv na to, že som veľmi dlho nechcela mať deti. Vyslovene som nechcela mať deti, úplne z rovnakých dôvodov, ako hovorí Kaja. Mala som predstavu apokalypsy, nukleárnych vojen, vyhladzovania ľudí. Mala som víziu toho, že ľudia sú odporní, vedia robiť iba zlé životnému prostrediu, že si nezaslúžime byť na tejto planete a mnoho ďalších takých akože vnútorných existenciálnych pochodov. A toto trvalo zhruba do nejakej takmer 30-ky, kde vyslovene, ale teda ten hlavný dôvod bol asi, že áno, nechcem do tohto sveta priviesť dieťa. No a potom človek prejde do veku, kedy si tú otázku ako keby kladie už tak reálnejšie. Ono to u mňa súviselo vyslovene len s tým, že som vlastne mala partnera a že som zvažovala, alebo pre mňa bola otázka postavená, že či s niekým zdieľam takú náklonnosť a takú lásku, že to dieťa s ním chcem mať. Na túto otázku som si v istom momente odpovedala, že áno a tým pádom tie iné témy ako keby to prekajčalo a vlastne som dnes mama 3 detí. To je tiež veľmi inšpirujúci pohľad, alebo taký zaujímavý pohľad, že ako sa môžu tým vekom ešte naše názory zmeniť, respektíve zmenil sa aj tvoj názor na to, že náš svet je naozaj na ceste k nejakej dystopii alebo k takému stavu, kedy sa našim potomkom alebo tým budúcim generáciám vlastne nebude dariť tak ako nám. No, bohužiaľ musím potvrdiť, že je to skôr aj naopak, že by som očakávala, alebo že človek niekedy aj jeden z dôvodov, prečo sa tomu aktivizmu venujete, je, že máte pocit, že môžete meniť veci v skutočnosti a že ten tlak niečo zmôže. Faktom ale je, že kopec vecí, vrátane ženských reprodukčných práv, vrátane ochrany prírody, vrátane nejakých ľudskoprávnych agent, mám pocit, že veľmi zúfalo zlyhávajú a je mi z toho veľmi smutno. Potom to má samozrejme druhú stranu mince, že máte pocit, že 30 rokov omielate to isté a že vlastne je to stále aktuálne a tí ľudia po vás aj tak hovoria to isté a či sa to teda mení alebo nemení. Čiže áno, tie pocity sú veľmi zmiešané a samozrejme aktuálne teda trpím tým, že neviem, akú budúcnosť budú mať moje deti. To je veľmi pochopiteľné. Tým pádom by som sa chcela opýtať ďalšiu otázku, ktorá na to nadvedzuje. Veľa mladých ľudí, konkrétne až 39% rozmedzi 16 až 25 rokov podľa štúdie od Lancet, dnes sa nechce stať rodičmi práve kvôli obavám o ich budúcnosť, značne ovplyvnenou klimatickou krízou. Vedela by si na k tomu niečo povedať? Áno, je to veľmi zaujímavá štúdia z 2018, ktorého sa potom teda opierajú aj všetky ďalšie štúdie. To bolo také veľké boom, kde teda zjednodušene povedané sa priniesla teória, že každý z rodičov je zodpovedný za polovicu emisí svojho dieťaťa, štvrtinu emisí vnúčaťa a tak ďalej. Čo sa ale k tomu ešte teda nepovedalo, je to, že uvádza sa tam teda ten extrémny údaj, že mať dieťa znamená vlastne 9500 tón CO2, hej?
čo je teda akože úplný masakér, ale keď si pozriete tie nadväzujúce štúdie, tak zistíte, že toto sa bavíme o tom, čo je v Amerike. Napríklad v Bangladeži je to 56 tón, hej. Ďalšia vec je, že jedno z riešení uvádzajú, že je dobré mať povedzme o jedno dieťa menej. Na Slovensku sa premenia od 1,5 dieťaťa. To znamená o jedno dieťa menej, znamená nemať žiadne dieťa. Okrem tohto tam nastupujú aj ďalšie otázky. Ja sa teda priznám, je to až také smiešné, lebo ja sa teda považujem za feministku a veľmi nemáme rada, alebo vadia mi také zneužívania témy detí v rámci nejakého pro-life aktivizmu a podobne. Ale na druhú stranu, ako mama, ja si napríklad neprosím, aby niekto hodnotovo zrovnával rozhodnutie mať dieťa s transatlantickými letmi, hej? Lebo tie vyšli rovno ako druhé. A záprave transatlantický let bude mať vždy rovnakú uhlíkovú stopu, zatiaľ čo moje deti nebudú mať vždy rovnakú uhlíkovú stopu a zádajú je to hodnotovo úplne iné rozhodnutie. A ďalšia vec je teda, že tá uhlíková stopa sa samozrejme mení, nie je to konštanta. Ak naozaj sme sa zaviazali, že do 2050 budeme znižovať emisie, znamená to, že tí deti budú mať čím ďalej tým menšiu uhlíkovú stopu. Je to otázka aj, ja mám teda skončenú filozofiu, takže ma vždycky zaujímajú aj také tie bioetické alebo také tie iné otázky. A jedna napríklad možno zaujímavá otázka k tomuto je aj to, že či máme právo vyviňovať budúce generácie z niečoho, za čo nemôžu. Hej? Ja predsa nemôžem tvrdiť mojim deťom, že sú uhlíková stopa. Pretože oni nepokašľali to, čo je tu. Pokašľali sme to my a tie generácie pred nami. Čiže tam vám naskakuje veľmi veľa otázok. Oni sú všetky legitímne. Vrátane aj toho, že áno, každý máme nejakú uhlíkovú stopu. Už len tým, že vydýchneme ju máme a kopec inými vecami. A potom samozrejme prichádza tá otázka tých individuálnych opatrení a návykov. Ja napríklad 30 rokov nejem mäso, používam hromadnú dopravu, nemám auto, s deťmi jazdím vlakom, autobusmi a tak ďalej a tak ďalej. Ale toto všetko vám hovorím len z jedného dôvodu, lebo sa chcem dostať k pointe a tá je tá, že uhlíkovú stopu, čo konec koncov potvrdilo aj ďalšie štúdie klimatologov, nespôsobujú ľudia, ale fosílne paliva. Dokonca sú výpočty, že keby nás boli len 4 miliardy, pri tejto spotrebe je to neúnosné. Čiže ono to tam zase z iných pohľadov nehrá až takú fatálnu rolu, ako to vyzerá z tej štúdie, ktorú ste vy uviedli. Pričom teda by som ešte veľmi rada dodala k tomu to, že samotný pojem uhlíková stopa je pojem, ktorý vymyslela fosílna spoločnosť ExxonMobil, aby nejakým spôsobom nám dávala individuálnu vinu a zodpovednosť za to, ako sa tým CO2 tu narába a jak my môžeme pekne teda to znižovať a my teda nepapáme ten palmový olej a nejazdíme tými lietadlami. Faktom ale je, že tie fosílne spoločnosti, tie nadnárodné spoločnosti produkujú tak šialené emisie, že vy si môžete kupovať denne 50 avokád a do toho neviem čo všetko a nedobehnete ich ani za 200 rokov. Čiže oni odvádzajú pozornosť od skutočnej príčiny tvorby tých emisí a to sú oni sami. Áno, o tom som počula, takže nechce sa mi veriť, že fosilné spoločnosti vymysleli toto a sami spôsobujú ten problém. Je to hrozné, že tú zodpovednosť síce máme aj my mladí teraz, lebo my sa musíme vysporiadať s tou klimatickou krízou, ale nie je to iba otázka tých detí, je tam oveľa väčší problém, že to, že nebudeme mať deti, problém nevyrieši. Podľa mňa extrémnym problémom je, že ono to nie je ani až tak prekvapujúce, že fosílne spoločnosti alebo spoločnosti ako ExxonMobil, Shell a tak ďalej vyvinuli niečo takéto, lebo veď im bolo položené na stole, že vlastne musia skončiť s produkciou niečoho, čo im prináša milióny, miliardy dolárov. A peniaze sú extrémna motivácia robiť veci, ktoré nie sú prospešné pre spoločnosť. Vidíme to dodnes, takže ľudia na tých špičkách, aby som bola presná, sa jednoducho nechcú vzdať svojho komfortu a svojho štandardu života, ktorý je na úkor nás všetkých. A ešte teda ti do toho skočím. V jednej tej štúdii, ak som si to tak ako študovala a predkávala tie informácie, bolo vyslovene uvedené, že za polovicu všetkých emisí môže zhruba 5% vlastne týchto ľudí. Čiže o čom sa bavíme, hej? Ono veľmi častý taký ten greenwashingový argument je, no čo nám to tu idete rozprávať, my sme na Slovensku, super, pozrite sa, čo robí Čína, India. Ale v prepočte na obyvateľa my sme o mnoho väčší znečisťovateľ. Čiže naozaj ako s tými číslami sa dá tiež hrať podľa toho,
ako komu vyhovuje a tá pravdobojavnosť vie byť veľmi prispôsobivá podľa toho, čo kto chce povedať. Čiže na to si treba dávať veľký pozor a naozaj si to porovnávať, lebo to vôbec nie je pravda, že my znečisťovatelia nie sme. Áno, tento argument, že ale tí za to môžu, ma veľmi hnevá. Prečo si teraz hádžeme vinu medzi sebou, keď vlastne viníci sú niekde úplne inde a to sú ľudia, ktorých si častokrát idealizujeme a to ma extrémne hnevá. To je taký ten číry klimatický hnev z tej nečinnosti. Pociťuješ ho určite aj ty, alebo možno aj emócie ako chemickú úzkosť, smútok a iné, možno aj nádej. Ako sa vlastne vyrovnáš ako aktivistka s takýmito emóciami? No má to niekoľko rovín. Asi ako úplne prvotné, ja pociťujem ešte aj niečo, čo sa možno nazýva klimatická strata, alebo teda pocit straty pri téme klimatická kríza. A to sú práve už ako veci, že sú miesta, napríklad na Slovensku, kde som ja vyrastala, chodila som sa tam hrávať do lesov, do potokov a tie miesta neexistujú. Sú tam parkoviská, sú tam všelijaké polifunkčné objekty. Už len taká blbosť, že vaše deti zbádajú 5 cm snehu a strašne šťastné sa idú hrať, že idú postaviť snehuliaka. Ja by som v 84. pre 5 cm snehu nevyšla z domu. My sme chodili von, keď bolo meter snehu, čo nasnežilo za noc a stávali si tam bunker. Akože 5 cm snehu je pre mňa bačoerina, ktorá by mi nestala za nič a oni majú radosť, keď naškrapkajú kúsok do ručičiek snežika, že hurá je sneh. Čiže vy to vidíte, že sa to mení a niekedy je to také akože úsmevné, ale v zásade je vám z toho úzko, lebo sú miesta, sú veci a sú spomienky, ktoré už vaše deti nemajú a neviete im ich ako keby prekomunikovať, lebo oni už nie sú. Čiže toto zažívam často a najmä teda asi tým, že ja som veľká turistka, veľmi rada chodím do lesa a do hôr, tak tam ma to vždycky veľmi schváti, lebo naozaj také tie všelijaké potône a lúčky a potôčiky, kde som ešte bola s detkom, s otcom a tak ďalej, že oni už vôbec nie sú. Tie potoky sú vyschnuté, tie lesy sú vyrvané a proste človeku je to veľmi ľúto niekedy. Čiže toto je taká jedna fáza. Potom samozrejme klimatická úzkosť, to prichádza najmä u mňa spolu s klimatickým hnevom. Keď napríklad ako pred pár dňami som sa dočítala, Shell nebude povinná znižovať emisie, lebo však oni sa teraz snažia už o tie zelené opatrenia a nevieme to ani presne vypočítať. A to sa vám tak aj rozum zastaví a hovoríte si, že toto snať nemyslíte vážne. Že človeku ostane až zle a má pocit, že tí, čo majú rozhodovať o tom, aby sa tie opatrenia začali konať, tak robia pravý opak. A my naozaj už nemáme čas a hnevám sa preto, že vtedy ma aj napadne, že v akom svete vlastne teda tie moje deti žiť budú, či budú mať nejakú virtuálnu realitu a žiť v pivnici, keď bude plus 50, alebo v nejakej AI, neviem čo, realite. A je mi z toho úzko. Mne je tiež extrémne úzko, keď si toto predstavím, že ešte ja, keby som mal potenciálne deti, takže oni toto jednoducho presne tak, ako si opísala, zažijú a že bude ešte COP, ja neviem, 155. a nič sa nedohodne. Ako stále budú vyhrávať tie spojené spoločnosti, tiež mi to nejde do hlavy. No už budú zelené. Áno, greenwashing, lobbying, také pekné pojmy, áno, a pekné taktiky. Takže ako aktivisti s týmto musíme všetkým bojovať. Ale ty ako matka, ako to dokážeš spojiť? Má to akože ďalšiu rovinu, že na jednej strane pre niekoho je možno aj riešením, alebo možno teraz vyznelo tak zúfalo, že Ježišmária, ona si toto celé uvedomuje a priviedla do tohto sveta 3 deti. Ale dá sa na to pozrieť aj naopak. A dá sa na to pozrieť tak, že pre mňa je to obrovským hnacím motorom toho, aby som robila to, čo robím, pretože ja tie deti mám. A ja vidím, čo potrebujú, vidím iné deti a jednoducho cítim sa spolu zodpovedná za to, ako bude ich budúcnosť vyzerať a urobím všetko preto, aby tá budúcnosť bola taká, aby mohli žiť vo svete, kde môžu dýchať čistý vzduch, piť pitnú vodu, mali prístup k potravinám. Čiže naozaj mám nejakú aktívnu nádej. Je pre mňa dôležité sa aktivizovať a niečo robiť. Myslím, že to vlastne jedna naša znepokojená matka, neviem, či to niekoho iného citát, ale ja to teda poznám od Mirky Žilienskej psychologičky, je, že klimatická úzkosť je normálna reakcia na nenormálnu situáciu. Čiže áno, tá situácia nie je normálna
ale styl, ako vy žijete, každé ráno sa zobudíme, moje deti dojdú zo školy, chcú sa mi niečím pochváliť, potom sa ideme zahrať, máme psíka, ideme do záhrady. Čiže normálne žijem a popri tom sa snažíme robiť veci tak, jednak teda aj tou individuálnou uhlíkovou stopou, hej, lebo tým príkladom tie deti učíte, hej, že sa neplitvá vodou a tak ďalej. Ale zároveň naozaj ten aktivizmus alebo tá nosná energia na to, prečo to robím, aj keď som niekedy zúfala, je tá, že ja vlastne potrebujem vidieť tú budúcnosť, lebo ja tie deti mám. A v tomto momente trošku urobím taký marketing, že pre mňa jeden z veľmi nosných takých svetlých bodov v tomto celom bolo práve keď som sa pridala k znepokojeným matkám. Lebo ono to vyznie možno veľmi banálne a možno to vyznie tak, akože aké sú také tie citáty, že patetický, ale je veľmi dôležité nebyť na to sám. A keď sa začneme spájať a robiť tie veci spolu, tak už len tým, že budujeme komunitu a tak ďalej, tak to má nejaký zmysel. A ešte máme ďalšiu otázku. Keď už sme sa bavili o tých deťoch a ako vlastne snažíš sa im hovoriť rôzne veci, a ako vlastne vnímajú klimatickú krízu tvoje deti? Ja nemám ešte tak veľké deti, že by som s nimi viedla nejaké priame dišputy o tom, že v tomto systéme to nepôjde a musíme ten systém zmeniť, hoci si to veľmi vnútorne želám a myslím a fakt neviem ako. Aj keď si myslím, že sme mali byť o mnoho radikálnejší, čo sa týka aktivizmu aj vôbec nejakého toho budovania občianskej spoločnosti. Myslím si, že takto, jak to robíme, tak to zjavne nemá úplne taký efekt, ako by sme chceli. Ale pociťujú samozrejme, tak ako všetci ostatní, úplne prvotne zmenami počasia. Hej, že zrazu nechodíte s deťmi sa hrať cez deň, ale skoro ráno ideme do lesa, alebo neskoro večer, pretože v 36 v tieni sa proste hrať vonku nebudeme cez deň. Čiže oni toto v lete vnímajú aj také veci, že napríklad na záhradu doplňame mísky s vodou, prehmy s priežkou, pozorujú, hej, rôzne ďalšie živočíchy, les, vidia, že tie zvieratka sú smedné, pýtajú sa na to. Prečo není sneh, kedy bude sneh, keď je zima, tešia sa na Vianoce, či bude sneh. A teda bohužiaľ musím povedať, že najnovšie tým, že som si zažila s deťmi búrku na Pohode, tak jedna z mojich dcér mala panický strach vlastne z počasia potom. A aj mi povedala, keď som jej vravela, že však to tak ako sa stane a že treba vtedy robiť určité veci, treba sa proste schovať alebo nevychádzať von, sledovať teda tie radary alebo výzvy a také nejaké ako keby prevenčné veci, tak ona mi na to 11-ročná povedala, že no vieš, ale my takéto veci budeme zažívať čoraz častejšie. A to sú veci, kedy proste utečiete na balkón, rozplačete sa a vôbec neviete, čo máte na to povedať. Hej, to je akože úplne na zamrazenie. Čo máte vysvetliť tomu 11-ročnému dieťaťu, že to bude lepšie? No proste nie teraz. Je to veľmi ťažké s nimi o tom diskutovať. Už keď si to rozprávala tak normálne husia kožia na mojich rukách. Hej, úplne. Ale ja nediskutujem s tými deťmi takto, že by som im dávala nejaké prednášky o apokalypse. To je skôr, že to občas zažívajú, ale čo pre mňa o mnoho dôležitejšie je, aby mali tú spätosť s prírodou, lebo to naozaj máme všetci hlboko v sebe zakorenené. A tie deti, keď budú poznať, čo je to ten kontakt s lesom, s prírodou, so záhradou, tak oni tam naozaj nadobúdajú nejakú väzbu, ktorú si myslím, že budú vedieť využiť aj neskôr, keď sa o tej klimatickej kríze už baviť budeme, povedzme aj vážnejšie. Lebo dneska je základný problém aj ten, že kopec detí, ktoré sa boja prírody, ktoré nepoznajú tú prírodu, hej. Takže toto beriem ako takú devízu, plus aj to, že oni vás vidia, čo robíte. Čiže oni samozrejme ten pojem klimatická kríza poznajú. Dokonca mám úsmevné príhody, mám najstaršiu dceru v ukážkovej knižkovej puberte, čo je ako úplne skvelé, že to má tak, jak to má byť, ale počúvate teda také hlášky, keď samozrejme matka v istom období života dieťaťa je tá posledná, ktorá by niečo chcelo zdieľať a je tá blbá a ničomu nerozumie a nechce sa s ňou baviť, tak mi plesne dverami a povie mi, že teba zaujíma len tá tvoja klimatická kríza, tá tvoja planéta, hej. Tak to je také, že potom je vždy tak viem, že to je aj tvoja planéta trošku. Ale akože viac menej sa aj zasmejeme a ona to už tak ako chápe, hej, že aj v podstate ju to aj v niečom zaujíma, ale ešte je teda v tom období, že nie naozaj so mnou nejde teraz aj riešiť nejaké tieto témy. Ale napríklad minule došla a už niečo hovorila, že čo je veľa, to je dosť. Videla nejaký hnusný záber na videu, kde niekto postrelil medveďa.
a povedala mi, že jej to príde prišerné a že ak bude nejaká demonštrácia za prírodu, že tam chce ísť so mnou. To mi príde strašne super, že sa sama začala aktivizovať. Hej, akože aj my sme sa podľa mňa k tomu dostali celkom tak, neviem koľko som mala rokov, možno aj od 15 aj viac, takže akože ešte má asi čas. Ja osobne tiež asi okolo 15 som začala tak najviac vnímať to cez fast fashion podľa mňa a cez takéto fakt, že individualistický pohľad, ale postupom času sa to zmenilo presne do takého toho viac, že systém tiež nefunguje vôbec dobre. Takže momentálne už som viac taká, že jasné, každý má urobiť to, čo môže, ale nemôžeme to robiť bez toho, že nezmeníme tento systém, v ktorom žijeme. Hej, že ja som začala tým, že som chcela ísť bez obalovo, bez plastov, ale tak boj proti systému vlastne toto nepomôže, iba bez obalovo nakupovať a prestať nakupovať všetko v plastoch. Presne tak. Týmto sme sa poďme dostali k takému záveru. Máš ešte niečo, čo chceš odkázať našim poslucháčom, poslucháčkam? Možno by som len rada povedala takú vec, že my momentálne mám pocit, že keď sa aj o niečom diskutuje, tak veľmi často sa tak namiesto toho, aby sme sa venovali tým témam, tak sa tak nejako kádrujeme a tak akože pozeráme na seba, že čo kto hovorí a či má právo sa k tomu vyjadrovať a podobne. A ja by som len chcela teda zdôrazniť, že aktivizmus nie je nejaká nálepka, na ktorú musíte mať 12 vysokých škôl alebo od niekoho nejaké povolenie alebo záznam v spise. Je to naozaj len o tom, že keď vás niečo vo vašom okolí, vo verejnom priestore hnevá, chcete to zmeniť alebo niečo vám tam chýba, tak je vaše občianske právo povedať, že požadujete zmenu. Ja nie som expertka na dopravu, napriek tomu nemám problém ísť papuľovať na nejaký magistrát, keď niekade nedokážem prejsť s kočiarom, lebo mám malé deti. Robila som osobnú asistenciu roky. To je úplná katastrofa prejsť niekade s človekom, ktorý nie je úplne mobilný alebo potrebuje invalidný vozík k presunu. Čiže na to vy naozaj akože máte právo hovoriť veci. Lebo u nás častokrát sa zasekneme v bode, že ľudia povedia, však mne sa toto aj nepáči, ale tak vieš, ja som není expertka, ja nie som dopravná inžinierka, ja nie som architektka, ja som není ani jedno z toho, ale to neznamená, že nemám právo povedať, že nechcem ďalšie parkovisko pri Kauflande, ale park, kde si môžem sadnúť aj s mojou mamou, ktorá keď už je staršia osoba, tak v túni mi vydrží sedieť a v 37 na slnku nie. A že chceme ten verejný priestor je spravodlivejší a pre všetkých ľudí. Čiže toto by som možno tak na záver, že naozaj to nie je o tom, nám sa aj stávajú také veci, že niekto dojde, že mne sa aj páči, čo robíte, ale ja používam tie jednorazové plienky. To fakt nie je vstúpenka do aktivizmu, či používate také plienky, alebo či ste boli na dovolenke, alebo či ste včera jedli keksík s palmovým olejom. Akože naozaj nekadejujeme sa a robíme veci, ktoré nás spájajú. Ak vás to v niečom pozitívne ovplyvní a zajtra nepôjdete autom, ale na bicykli, je to super, ale naozaj nikomu nechodíme akože hovoriť, že toto je tá správna cesta a týmto ako zvíťazíme. Nie, treba tlačiť na tú politiku, na politikov, aby naozaj prijímali opatrenia, aby naše deti mohli žiť v spoločnosti, ktorá bude spravodlivejšia a ktorá nejakým spôsobom bude životaschopná, lebo zjavne to momentálne vyzerá tak, že budeme jediný živočíšny druh, ktorý neprežije na planete kvôli tomu, že sa nám to ekonomicky neoplatí. Ja som chcela ešte dodať jednu vec na záver k tomuto a to je to, že akokoľvek sa milé poslucháčky a milí poslucháči alebo milé poslucháčstvo rozhodnete, či mať alebo nemať deti, je to vaše rozhodnutie. Tento podcast vám nediktuje to, či máte alebo nemáte. Sú to argumenty od človeka, ktorý má, ale potom aj pohľady od ľudí, ktorí nemajú. A je to absolútne legitímne, ak ich budete mať, ale aj ak nie. Takže je to na vás, ale dúfame, že bez ohľadu na to sa budete aktivizovať, alebo že prispiejete svojou troškou k tomu, za čo všetci bojujeme a čo by sme si všetci želali. A to je planéta, na ktorej sa dá žiť pre nás všetkých. Ja by som len rada podotkla, že s týmto veľmi súhlasím, že naozaj by som chcela zdôrazniť, že je úplne legitímne rozhodnutie mať deti a je úplne legitímne rozhodnutie nemať deti. Ďakujem. Takže ďakujeme, že si k nám prišla. Práve ste počúvali najnovšiu epizódu z Ulic do uši a pri mikrofóne bola Veja a Kaja a lúčime sa s vami do na budúcej epizódy. Pa, pa!